Dobrý deň. Dobrý. Chcela si so mnou hovoriť? Mária. A čo? Ja už nie som Jaroška. Ani mne už nikto nehovorí, Nuska. Ale veď tebe tak nikto nehovoril. Tak tu si sa usadila v Sološnici, to som teda nevedela. Ja neusadila, mám tu iba obchod. Zdedila som dom po strýkovi. Ale kvôli tomu si od nás neodišla. Nikdy som nemala žalúdok na vraždy. Tak čo potrebuješ, Tamara? Chodí mi sem vypomáhať jedno dievča. Juliana Mackovičová. Je trochu jednoduchšia. 3 dni sa mi tu už neukázala. Urobila to už niekedy? Nie. Má vypnutý mobil a keď som volala s jej mamou, tak sa so mnou vôbec nechcela baviť a jej zmiznutie doteraz nenahlásili. Čo si o to myslíš? Že má doma problémy. Ale o svojej rodine nikdy nechcela hovoriť. Ako veľmi je iná? Pozri. Všade kreslí srdiečka. Je dosť iná na to, aby si to ľudia všimli. A dali jej to vyžerať. Neboj. Pozrieme sa na to. Je to dobré, dievča.